Mestská časť Petržalka pripravila na celé leto bohatý program, počas ktorého budú umelci vychádzať do ulíc a na námestia za svojimi divákmi. Letné dni Petržalky odštartovali 1. júla výstavami vo všetkých troch kultúrnych zariadeniach Petržalky. Verejné podujatia teda neboli povolené, tak sme sa rozhodli, aby Petržalčania neostali ochudobnení, tak sme sa rozhodli vlastne spraviť letné dni Petržalky, čiže tie mesiace posunúť a pripraviť naozaj veľmi bohatý spoločenský kultúrny program, kde si každý nájde niečo pre seba. Ako rodiny s deťmi, tak je tam program pre deti, pre tínedžerov, pre seniorov, je tam hudba, film. Ja všetkých Petržalčanov srdečne pozývam, aby prišli na tieto podujatia a aby si ich vychutnali. Skutočne sme sa snažili naplniť ten týždeň, povedal by som, že takmer tak, že aby si každý deň mohli vybrať z dvoch, niekedy až z troch podujatí pre všetky vekové skupiny a pre všetkých záujemcov o čokoľvek, čo sa týka kultúry, umenia, športu a dokonca aj vzdelávania. Určite nájdeme príležitosti pre seniorov, ktorí sa môžu hýbať, ale môžu sa aj hrať. Samozrejme spoločenské hry, ale samozrejme môžu sa aj stretnúť a vypočuť si napríklad príbeh niektorého z ich rovesníkov, ktorý mal napríklad príležitosť zažiť svetové zážitky. Máme tu napríklad kostýmerku, ktorá pracovala v Hollywoode, cestovateľov, ktorí prídu seniorom porozprávať, ako sa cestuje po celej planete, ale môžu si aj zahrať petang, alebo zatancovať si, alebo zacvičiť jogu. To isté máme pripravené pre mládež, pre tínedžerov, ktorí sa prirodzene veľmi radi hýbu a máme pre nich lektorov najvyššej úrovne zo Street Dance Academy, ktorí budú každý týždeň učiť rôzne typy street danceu, hip-hopu a dance floru a podobne. A samozrejme máme tu aj ich aktivity, ktoré sú im vlastné. Máme tu školiteľov skate, jazdy na skateboardoch, alebo napríklad školiteľov toho, ako urobiť YouTube video, aby to naozaj zabralo. No jednoducho od vymyslu sveta aj pre tínedžerov a potom pre celé rodiny. To už sú veľké udalosti, kde si môžete zažiť fantastický deň kreatívnych plavidiel na Draždiaku alebo výlet do Holandska, kde si budeme rôznym spôsobom zabávať s bicyklovaním a podobné aktivity pre rodiny, kde už sú tie deti, povedzme, trošku odrastenejšie a vedia sa zapojiť aj športovo. Bude tu kvadratlon na Draždiaku. Čo to je? Kvadratlon je, že sa behá, bicykluje, pláva a vesluje. A potom tu máme umelecké. To už sú naozaj teda podujatia pre fajnšmekrov, ktorí majú radi, povedzme, jazz, vážnu hudbu, alebo aj kmeťoband a tancovanie. Ale že budú jazzové štvrtky? Budú jazzové štvrtky. Každý štvrtok, takmer každý štvrtok v lete si nájdu Monsters Café, je to terasa na tej krásnej, pre tou krásnou budovou, ktorá sa volá Petržalka City. A tam... Pri chorvátskom ramene. Tam každý štvrtok môžete zažiť hodinu a pol, dve hodiny fakt kvalitného jazzu v nádhernej atmosfére, ktorá už pripomína, ako keby sme boli naozaj v Európe, vo Francúzsku alebo v Taliansku. Potom budeme mať šanzonové piatky v Dome kultúry Lúky, kde sa pesničkárky a pesničkári predstavia so svojou vlastnou tvorbou. A budeme mať unikát harmonikárske útorky, kde jeden harmonikár v vnútrobloku Bzovickej naplní celý ten vnútroblok solovým harmonikom, alebo možno niekedy príde aj nejaký gitarista, výstupom takmer na celú hodinu. Tešiť sa môžeme na koncerty, vystúpenia tanečných skupín, výstavy, letné tábory a divadla pre deti, programy pre tínedžerov a aj pre seniorov. Ja by som veľmi rada pripomenula aj športovú oblasť, pretože sme pripravili pre priaznicov športu aj športové aktivity. Od polovičky júla až do konca leta, čiže 1. septembra, budeme mať letnú streetballovú ligu 2020. Prihlášky aj podmienky sa dajú nájsť na našej stránke. A takisto budeme mať bežecké tréningy pre dospelých a tréningy pre deti pod profesionálnym vedením trénerov klubov Run for Fun. Bude to na Tupolevovej a takisto je to od polky júla do
zhruba konca augusta, takže naozaj aj priaznivci športu si nájdu veľmi peknú príležitosť. Zrejme o kvadratlone, čiže o rodinnom podujatí, kde budú si môcť rodiny zasútežiť, asi hovoril už môj kolega. Ja by som možno spomenula ešte záver leta, teraz vlastne leto otvárame. Záver leta bude ukončený oslavami SMP, ktoré budeme robiť 29. augusta a 30. augusta ukončíme leto pre deti a pre rodiny na palube jednorožca, ktoré robíme v spolupráci s Moonlinkem. Je to vlastne aktivita, ktorá sa presunula, to tradičné MDD, ktoré kvôli korone nemohlo byť, tak sme dovolili takto spolu uzavrieť na konci leta. Otvorenie letných dní Petržalky 2020 ozvláštnila hudobná skupina Funny Fellows a tak sme sa kapelníka opýtali, čo ich viaže k Petržalke. Ja mám taký osobný vzťah k Petržalke, lebo ja Petržalku poznám, keď tu ešte žiadne doby neboli. Ja keď niekomu poviem, že ja som chodil na prázdniny v lete do Petržalky, tak sa na mňa pozrie ako na blázna, ale ja viem, že tu bola horáren a v tej horárni bol môj strýko a my sme sem chodili na opekačky, chodili sme pozorovať muflón, zver, pretože on bol hájnik, v noci na postriežky. Zažil som ráno, keď svíta a slnko nad brieží sa nad Dunajom v rámci lesa. A bolo to pre mňa niečo neuveriteľného, keď potom jedného dňa tu vznikla táto Petržalka, ktorá tu je. Tak teraz zrobili sme balkónový koncert a iné koncerty a pre Petržalčanov, lebo ja si myslím, že tu je veľký potenciál ľudí, len treba im ukázať a nájsť to, že dá sa chodiť na kultúru a treba ich vyťahnuť do tých parkov, ktoré by tu mohli byť zase úžasné, pretože ešte ako tak sú tu. A ktorý deň a ktorý program je pre vás z letných dní Petržalky zaujímavý? Ja si myslím, že je tam dobrý jeden program 15. augusta, ktorý hovorí o Chorvátsku. To je pre všetkých tých, ktorí nebudú cestovať do Chorvátska, že sa im prinesie sem do Petržalky trošku toho Chorvátska, že keď zavrieme oči a budeme počúvať vtáčky a nejaké chorvátske pesničky alebo niečo podobné, alebo sa bude grilovať nejaká makrela alebo možno nejaké ligne, škynie a všetky tie možné veci, ktoré oni tam robia, škarpy na žaru, tak v podstate by sme si mohli to Chorvátsko tu priblížiť, a lebo vieme, aká je situácia a možno z istých vecí niektorí nebudú chcieť cestovať. Tak toto je podľa mňa taký dobrý počin, že tak ich ho dovezieme sem. Funny Fellows uvidíte 15. augusta pri Draždiaku. Klasickú hudbu nájdete každú stredu v Cikcak centre a nezabudnite ani na kvalitné filmy v Artkine, v Dome kultúry, Zrkadlový háj.